Vyliez hazard, proste malo to zvuk. Jožo je blázon. S tým istením to muselo byť dobré psycho. Tá čistota lezenia je úžasná škola na čistotu žitia a na čistý vzťah a skutočne dobrý vzťah s tou planétou, na ktorej žijeme. Veľmi často sa používa, že každý má svoj vlastný Everest a pod tým sa rozumie, že každý má nejaký ten obrovský cieľ. Nie som si istý, že to je to, čo by človek mal v živote hľadať, nejaký svoj Everest. Pokiaľ by to prirovnanie malo nejak platiť, tak skôr by som to nie na cieľ zameral, lebo cieľ je jangový, ale skôr na to jinové, akým človekom chcem byť. A to je zmysel toho života.